rok začíname vydávať noviny. 3 roky fungujeme ako spolok rodákov Jozefa Kronera. A tento ples je vždy istým poďakovaním a zároveň aj oslavou. Oslavou toho, čo obidva tieto projekty doposiaľ vykonali a poďakovaním za všetku tú prácu, spoluprácu, podporu, nadšenie, ktorú do obidvoch projektov veľká väčšina z vás tu prítomných dáva. Ja vám za to chcem veľmi pekne poďakovať a podpriať vám, aby ste sa dneska skutočne dobre zabavili. Chcel by som špeciálne privítať už po 3-krát za sebou svoju starú mamu, najstaršiu účastničku tohto plesu, ktorá sa tohto roku dožíva 93 rokov. A samozrejme našich vzácnych hostí, Zuzku Kronerovú a Milana Hladkého. Chcel by som využiť túto príležitosť, aby som Zuzke pogratuloval za tie obrovské úspechy, ktoré dosiahla a za ktoré bola teda tie ocenenia, ktoré ona tento rok získala. Začalo to hercovou misiou na Artfilm v Trenčianskych Tepliciach, pokračovalo to získaním ceny Jozefa Kronera a pred týždňom si prevzala za hlavnú postavu Violet v hre August na konci Ameriky cenu Kryštálové krídlo. Zuzka, gratulujeme ti, sme rádi, že si tu, máme ťa rádi, vítaj medzi nami. Minulé sa to isté udialo Jankovi, ktorý bol našim hosťom na minulom plese. Tentokrát sme to naozaj nestihli. Ja ťa, Zuzka, poprosím o prípitok a možno aj pár slov. Dobrý večer všetkým, aj vo vedľajšej sále. A musím na úvod povedať, že som sa na tento ples tešila už 4 roky, ale až teraz sa mi podarilo prísť. Tak sa za tie 4 roky ospravedlňujem, ale tak nešťastne to vždy vyšlo, že nevyšiel termín. No a tento rok som si povedala teraz alebo nikdy. A je to samozrejme najmä vďaka Vladkovi Gajdošíkovi, ktorý mi ten termín neustále pripomínal. Takže sme obidve veľmi šťastní, že sme tu na Kysuciach a na tomto nádhernom plese. No, musím veľmi ospravedlniť naše meškanie, ale prebiehajú prijímacie skúšky na herectvo na Vysokej škole muzických umení a práve dnes bolo niekoľko šikovných stredoslovákov a stredosloveniek a aj východoslovákov a východosloveniek a osobitne veľmi talentovaní boli Oravci a niekoľko krásnych Kysučaniek, tak tie som nemohla oklamať tým, že by som zrýchlila tie skúšky. Takže uvidím ich aj v pondelok určite a budem im držať palce. Takže dovolte mi, aby som sa poďakovala za toto nádherné pozvanie a zaďakovala aj za blahoželanie a všetkým si dovolím zaželať nádherný, zdravý, šťastný a spokojný rok 2012. A dobrú zábavu, všetko dobré. To
najdôležitejšie som neurobila a to je tu. Takže, no. Tak odpuste malú chybičku. Takže nech žije ples Staškovských novín a ples rodákov Jozefa, spolku rodákov Jozefa Kronera. Na vaše zdravie! Superfinalistu Talent Mánie. Nech sa páči, Matúš Pyšný.